Minulý rok v novembri som si vymazal sociálne siete. V nedeľu som mal screen time 8 hodín, takže teraz za celý tento týždeň môžem mať maximálne 10. Je sobota a za tento týždeň mám 7,5 hodín, z čoho väčšina je aj tak natáčanie a editovanie. Môj screen time išiel hore, odkedy som začal robiť videá, lebo ti príde produktívne, čo robíš, že odpisuješ ľuďom alebo že pozeráš videá, že sa niečo učíš, ale podľa mňa je viac produktívne už len to, že sa idem prejsť alebo idem reálne niečo robiť miesto toho, aby som len pozeral tutoriály. Čo ti pomôže viac? Že si pozrieš video o cvičení alebo že pôjdeš cvičiť. Tento rok som začal side hustle z YouTube Shorts, ktorý mi zarobil za mesiac a pol 1600 eur a robím na ňom 4 hodiny za týždeň. 4 hodiny, ktoré si dnes strávil na mobile, ťa stále liter. Za tú hodinu, čo si s niekým písal, si mohol ísť do gymu alebo behať, mohol si začať na niečom pracovať, aby si po strednej nemusel ísť na nejakú random výšku alebo do nejakej random práce, ktorú aj nechceš robiť. Tak ako som ja začal tráviť menej času na mobile? Vymazal som si všetky sociálne siete. Nevidím dôvod v tom mať sociálne siete, keď tam nič nedávaš a nemá to nejaký zmysel. Reálne sa zamyslí, čo všetko si dneska pozeral a 90% si z toho už ani nepamätáš. Fakt to nevieš využiť lepšie? Ja som sa vždycky sťažoval, že nemám na nič čas kvôli škole. To neviem zmeniť, ale to áno. Všetci milujú sledovať úspešných ľudí a čo robia. Všetci majú čas na to riešiť, že sa Jovinečko rozišiel s Biankou Rumanovou a nikto nemá čas na to, aby robil niečo so svojím životom. Ak máš niečo, čo chceš začať cvičiť, behať, začať biznis a vravíš, že nemáš čas, tak sa len pozri, koľko si strávil na mobile.